Tak ja som človek, ktorý od 16 rokov pôsobil ako dobrovoľník, neskôr ako aj zamestnanec viacerých mimovládnych organizácií, väčšinou takých, ktoré sa práve venovali advokačným činnostiam, a či už to bol Greenpeace, či už to boli niektoré platformy environmentálnych organizácií, ako bolo Ecofórum alebo Zelená koalícia, a neskôr v oblasti právneho štátu, boja proti korupcii, napríklad Via Juris. A takže nielen, že si myslím, že to je veľmi potrebná práca, ale zároveň vidím a mám tú osobnú skúsenosť, že to je práca, ktorá v mnohých prípadoch na Slovensku pomohla tomu presadeniu reálnych, skutočných systémových zmien. Zmene legislatívy, zmene politik, zmene koncepcií, ktoré v konečnom dôsledku boli pozitívne pre občanov a pre samosprávu a pre štát. Strategické uvažovanie, poznanie procesov, poznanie toho, ako si zvoliť realistický cieľ, a tá druhá je vytrvalosť. A tie najväčšie veci, ktoré sa nám podarili presadiť na Slovensku, na ktorých som mal možnosť sa podieľať, a napríklad zmeny, ktoré sa týkali ťažby a spracovania uránu, tak to boli veci, ktoré trvali roky. Čiže my sme museli mať veľkú vytrvalosť, lebo veľakrát to vyzeralo, že tú kauzu prehráme, alebo sa nám nepodarí presadiť zmenu, ale nakoniec práve tou vytrvalosťou, tým, že sme sa nevzdali, tak sme dosiahli pozitívny výsledok pre ohrozené komunity, pre ľudí, ktorí žijú v oblastiach, ktoré boli ohrozené plánovanou ťažbou. Ja som po otcovi Slovák, po mame Čech, takže ja som veľmi rád, že pokračuje jednak spolupráca medzi českými a slovenskými mimovládnymi organizáciami, a som rád, že sa vznikajú nové partnerstvá, som rád, že prebieha výmena informácií, a som rád, že aj to učenie sa tomu, ako robiť advokačné kampane lepšie, efektívnejšie, je robené v rámci Českej a Slovenskej republiky spoločne.